Hoďte, hoďte, vítám vás Majstepka u další části na hru Assassin's Creed Odyssey. A pokračujeme v hře. To je letadlo. Hry ďalej. Jdeme teraz to sem na... tuto další hrobku, oha. Ty kokos, já jsem mal tej poslednej dost. Ako tu niečo môže sakra horať? No ty v uzavretom priestranstve, bez toho, aby unikal dým. To ja fakt nechápu. Nevadí. No. Tak, poďme teda zase na to. Tu máme nič extrémného. Wow. Wow. A tieto mršky je dobré to kopí. To asi budem musieť odsunúť. A je tu hned ta stela, nice. To je fajn, ale mě by zajímalo, čo je i tuto skované. Takže počkat, to si teda vezmeme. A dám to asi znovu do asasínského poškodenia. Alebo do kritického zavraždenia možno aj. To je možno lepšie. Ještě tu stále něče. No, nevadí. No. To je ale ještě důležitější, že co se ukrývá tuto ještě hlbšie. To bude něco mega. Au. Ještě když je to zase takto skryté. No. Jsou tu mega pasce. Tupový luk. A je všetko. Dobre. Očakával som viac. No. No teraz na tie schopnosti. To asasín. Kritické poškodenie hľadáme. Jo, kritické zavraždenie, jo. To je ono. Iba 0,8 mi to pridalo. Nič moc. Ale nevadí, čo už. Ideme teda preč. V tejto časti inak máme v pláne zabiť toho Largosa. Tuším sa volá Largos, alebo Largos. Ježiš, kam to idem. To je sem. A potom neviem, čo vlastne ďalej. Som na tým tak... až... tak do hĺbky nerozmýšľal. Ale máme tu teda ešte tuto otázniček. A to je potom ešte vlastne, že kde sme prestali. Stará láska. Že... neviem, nejaká ženská, ktorú som niekedy možno s niečom... niečo mal s ňou niečo niekedy. Neviem. Blbne ten koň. Takže ideme prvé tam. Tam teda zoberiem tú modrú misiu, ktorá je inak posledná modrá misia z tých starých gréckych príbehov. Tu si myslím, to bolo nejaké rozšírenie sa mi zdá. A ja som si tým ale istý. Kurník, tuto vyzerá strašne. Toto budú nejakí zbojníci. Ja se slovo. Kurník, to keď si pohnem, tak to bude úplne super, lebo tam by som im najradšej hodil presilený šíp. Možno aj nie. Aráda.
Je tu toho veľa. Berieme. Nech sa páči, ženy, ja nechápem, prečo vždycky takto... No, vlastne asi chápem, no. Prečo takto vždy berú ženy. Pohode, zdrhajte, není problém. Už ste free, takzvane. No. Poďme teraz sem. Na poslednú modrú. Už nie som v zakázanej oblasti. Ja som sa mu len tak vyhol. Poďme teda tam. Prečo je tu tak strašne veľa mŕtvo? Ráda. A mne sa tu niečo nezdá, je tu... Rozhodne veľa mŕtvol tohoto jazera. Tu by tu niečo malo byť. A je tu aj niečo, nice. Tak to je super. Díky. Paroží, oh nice. Tak, stará láska. Čo je vraj? Počkaj. Ty vole, ona si spieva tú pesničku. Toto bude? Hneď by som po nej vyletel? Better with your fists than with your singing. Anna, tu nepoznám. Aha. I was covered in mud half the time. Still am. Life of a farmer, I suppose. I got your note. How did you know I was in Arcadia? Everyone's hunting for the Mystios with the broken spear and pet eagle. So I started a little hunt of my own. No matter where I used to hide on Kefalonia, you were the only one who could always find me. That's because you were terrible at hiding. Mhm. Oni majú zjavne spolu veľmi dobrú históriu. Tak nechám tomu voľný priebeh. Listen, we both know I was the one who was best at hiding. I'll prove it. Stay here. Close your eyes, and at the count of 10, come and find me. You're joking. Come, it'll be like old times. Čo idem s ním hrať na skovávačku, no dobré. Close your eyes. Nepoužívaj Ikara. Enna, Dio, Tria, Tesera, Pende, Exi, Efta, Ochto, Enea, Deka. Ready or not, here I come. No. Tak, ona bude niekde tu. Niekde, ale ty vás sú asi úplne slepí. Oh! To fakt? Nechám to voľný prebeh, ako hovorím. Kedy sa tak znamená? Oh, this is too much fun. I want to hear everything about your life, from the day I left until now. And I want to hear about yours. Oh, my story would put you to sleep. Come, let's go to the beach and talk like we used to in Sami.
Dobře. Moment. Jsi na pláž. Myslíte, že by mi dokázala chvilku vydržať, že by som si to tu urobil? Ale bylo asi blbé, čo? A možná aj nie. Počkej, ona bude stáť, alebo... Ne, ja pôjdem radšej za ňou, ja sa bojím, že mi to dá ešte, že úkol neúspiel a choď do ryti, kubaj sa. Pojdem teda za ňou. Ďal to? Ja. Sorry, ty vole, som skoro zrušil. Ešte, choď prvá, jo? Má zvláštneho koňa. Koksona ma dostane do prostřed všetkých otázníků v okolí. Koksona z toho může úplně mi z toho hrabe, že by som ji nejradši zberal jeden za druhým. Milovník plamenů. No kudy. Tady dělá to dobré. Figeleja. Dobré. Tak to oltáru, hej? Tak toto jsem fakt nechcel. Your life sounds so exciting, but there's something very important I need to know. Can you still hold your breath? My breath? On Kefalonia, you could always swim farther and deeper. Ty kokso, teraz mám na to výbavičku ženská. The most beautiful treasures from the sea. Don't move. Hey, don't move. Lasturu. Dobra. Pojď. Ty šmejde. To je hajzer žralok, že? Já ho tak zastřelím. Tak.
Tak. Takže to není problém zadržať tých proste nádlho pod vodou pre mňa. Pre mňa už problém jedine žraloci. Takže vďaka Poseidonovu kopii mám námezané dýchanie ponudu. Tak jo. Mám pre teba lasturku. No. I wasn't coming up for air until I found the perfect gift. It's beautiful. You warm my heart like the sunrise. Your heart isn't the only thing I could warm up. Has that line ever worked for you? I guess not. Anais? What's wrong? Seeing you playing and laughing like old times. There's something I haven't told you. Aha. I'm married. I see. I should have told you sooner. I'm sorry. Meet me back at the house. I'll explain everything. Takže moja stará láska je vdaná. That is sad. Ako for me, no, pre ňu asi nie. Dobre, tak čo teraz? Dobre, pôjdeme to zobrať takto. Zoberiem potom rovno asi tú misiu zase. Uvidíme. Tu máme zase hádu otáznikov, ktoré potrebujú moju expertízu. Ej vole, čo zase to je? Rovcová jeskyne. Budiš. A toto je človek obyčajný. A fúha. Shut up. Dobrý, já myslím, že zatím paráda. Bolo veľmi expertné. A zostáva mi tu vlastne vedúci. Tu je. Respektíve vedúca. Oh yeah. No a posledný poklad máme tu. Tak co tu toho je? Tak, poďme. To vždy tak strašne inak dlho trvá, keď sa človek, než človek dostane z takýto obrovskej jaskyne. Ona je fakt ešte aj veľmi dlhá, len ešte je aj ako na hovno to, že vlastne vy ide pomalšie, ako o dosť pomalšie než normálne.
To si vezmem. To si vezmem. No, jsme vonku, nice. Tak, koníka a vyčíme ďalej. Tento raz sem. Dobré, že odtiaľ to se mi bude dobře chodit a je rychlým cestovaním potom. Já zase můžem vrátit. Koník, ale já jsem v této části chcel zabít toho hajzla. No. A já se možno k tomu ani nedostanem, jako to typicky bývá u Assassin's Creedu. No, pojme. Wow, to je má lanovka, ty kokos. Ale od to už musím pešo. Keď to pozriete, vidíte to lano prostě, jako jde úplně takto. To je fakt lanovka čistá. Trošku škoda, že je jednosmerná. Rozvaliny. Když tak pozerám na všetky ty jako nějaké rozvaliny alebo tak, tak mi připadají v pohodě celkom. A to je super, jaký ten detail. Všimněte si, to je prostě rozsypané sutiny a tu kus prostě už chýba a úplně vidno, že hej, ono za to rozsypalo takto. To je prostě krásné detaily. Podle mě. Ještě jako tu rastu a tě stromy a tak. Super detaily. Škoda, že se tam kvůli tomu nemůžem dostat. Tak, parádička. Ne, ty hňupe! Čo robíš? Jsem hore. Tak. Pecka. Bohu vie, čo to ako bývalo, no teraz sú to len takéto rozvalinky, ale vyzerá to, že to bolo nejaké mesto, keď sa na to tak pozriete. Asi teda Likosur, no. A vyzerá to pekne, no len škoda. OK. Teraz to teda urobíme tak, že pôjdem teda sem. Ups. Tak. A potom asi sem a potom asi sem. Já nevím. Skutočne nevím. Pojď. No som teraz prostě tak uprostred oblasti skúmania, že mám veci na skúmanie vpravo, vľavo. Tak tedy je to ťažké sa rozhodovať, že ktorá cesta je asi najlepšia. Keď vlastne technicky chcem urobiť jednu aj druhú. Oh my god. Tady máme... nepríjemné osobnosti. Čelníka klanu, no buď. Nevieš, kde som, čo? Čau. Nechápem, ako to prežil, ale dobre. Nejak to proste zvládol. Tak, a tabulku máme tu hore.
Super. Tak, aj toto by bolo. Dobre, spravíme to asi takto proste. Neviem, či v tom Artemidinom údolí nebude ešte niečo iné. Úprimne dúfam, že nie. A viete, ako to chodí. Koňa. No poď. Koxón je oveľa rýchlejší bezo mňa, než so mnou. Čo je vlastne logické. Ježiš, aký medveď, ty kokos. Nemám problém zabiť, ale zbytočný fight. Waste of time. Tak tu asi budem zabíjet. A ne. Je se nějaká jaskyně, z které budem upáčený. Jaskyně šílenství, ty vole. Tak z tady budem upáčený. Staráme sa tu o všetkých šialencov. Ráda. Strašne veľa vecí. Je rýchly proces. Čo je tuto vzadu? To je akože nejaká, ja neviem, alternatívna cesta. To prostě pokračuje. Som si ani normálne nevšimol, že ja vlastne tú jaskyňu nemám ešte celú. Až teraz. Čo je tuto? Nejaká úplne zase cesta do neznám. Ja mám aj fast travel. Dobre, ideme von. To bola neskutočne gigantická jaskyňa. Mať za takú by som sa nestytel ani v Minecrafte.
Až normálně rozmýšlím, že kaďal vlastně mám ísť. A tuším, idem dobre. Ale že by som si bol úplne istý, sa nedá povedať. Jo. Nie, dobre, nice. Koník ma tu čaká, super, to je milé od neho. Dobre, poďme teraz na tú farmu, čo je asi kúsok. Teda pokiaľ to je farma, vyzerá to ako farma. Alebo to bude nejaká dedinka, to by bolo asi ideálne. Sorry, že neberiem tie koristi, ale ako je taká mlha, tak ja si nestihem všimnúť. No ty vole. Bo je to farma. Proč se neodisejí v kůňu? Je to farma jiných majstrů. Tak potřebujeme prvé zrušit tohto. Wow. Já si něco všiml. Ty vole. Oh yeah. Hej, zdraví, jak nevím, kdo jsi. Není zač. Co zase za tu kulti jste předvedli, jako tak pozerám. Mě nechávají zase uspálenou zem. K čemu jim to bude dobré? K čemu? Dobre, tak teraz to urobíme následně. Artemidino údolí, nice. Tak dám toto, potom tieto tri. Potom rýchlým cestovaním sem a potom toto. A nakonec skončím tu. That's a plan. Neviem, či to všetko stíhne v tejto časti. Asi určite nie. Ale berte to tak. Sú tu už posledné otázniky hry. Postupně. Tak další obyčejný vojenský tábor. Ok, proč je to noc, tak stále jich tu je prostě hromada. Ty vole, ne, ne. Chcem akože aj využiť toho, že je noc. Ty vole, to mám fakt posep už.
Oh, bang. Tak, super. Trošku agresívne vyčistenie tábora. Takže neviem prečo, ale ma tu udali. Toto asi nebola vysoká tráva tuto. Ale proste budíš, no. Tak, čo sa dá robiť? No. Teraz sem. Fakt bojím ešte, aby aj tuto nebolo. Tam je nejaká sípka iba. Oh crap. Ty kokos, ja som sa z neho skoro posral. Čo si zač? Čo si zač, čo miluješ a čo nemáš rád? Či tými útoky vysáva výdrž menší za zavraždení? Čiže to je ženská? Som si teraz nejako nevšimol. A jo, a celkom málo oblečená. Hypnova. Ty kokos. Svaly má dobrá. Ty fakt ideš priamo za mnou, hej? No water for you. Paráda. Tak zdravíme, než dojde niekto ďalší. A to je vlastne jediná, čo po mne ide. Super. Tak to je dobré. Hello. Hello. To tam tie prebo. Tak, toto bude asi úplne podobný tábor. Ja vyzerá to tak. Ráda. A ďalší legionár, čo sem ide. To teda ne.
Ten nebyl vůbec špatný. Bával dost dobře. Aha, on byl level 67. Takže jsem s ním mal už taky trošku větší problém. Tak, ještě jeden poklad, a to bude hentam. Jako vždy. Nevím, prostě táto pevnost je už bohužel taký copypastor. Jediné, co je na tom brutálně fajn, je, že mi to dá kupu zkušeností. Šel majo. Ada. Tak máme o jednu šelmu menej. Tak, a posledné dva otázníky, které si v této části urobíme, tak to budou těto dva. Taká fotka, no pěkná, máš srdíčko. Tak, co je teda tuto? Big Bear? Jo, tu je. Ten druhý. Boa, ten to je obrovský. Tak. Ježiš, on se máme... Nějo, čo zažal nějaký červ? Lol. Ten se úplně utopil normálně. Tak to je funny. Dobré. A máme tu poslední otázník. Nevím, kam mi zdrojil kôň. A nevím, kam zdrojil ten medveď. Kvůli, že se nenažal z Fobosa. Na Fobos je rychlý kôň. A má krídla, on by uletěl, aspoň snad doufám. Aha. Where to go? Oh fuck. Ani shit ti nepomůže, ženská. Co tu ještě? Dva poklady někde. To je jeden. A další.
Jo, fakt. Nerozum nechce. Mně se prostě nedarí najít ten další poklad. To jsem nečekala, čo? Jo, že by? Nice. Jo, vlastně. Dobré, super. Tak dámy a páni, to bylo z té řasti všetko. Doufám, že se vám páčilo a nechajte nějak ten like, nějak ten odber, nějak ten koment. My se uvidíme u další části, kde půjdeme teda zpět sem, se tam rovná hodím. A půjdeme teda pokecat s tím šmejdíkou. Tak jsem teda jako zvedavý, jako to dopadne vůbec. Takže zatiaľ, čaute, čaute. O bože, to je krásný výlet. Je fakt pěkný.